Na Dunajci tri vodničatá šantia, žubrienka, rybienka a vlnka. Češú si vlasy, chystajú sa do postielok, lebo deň je pre ľudí a nie pre vodníkov. Kto ma to zo spánku ruší? Pozrime sa, Šupka. Prečo vyspevuješ? Šupkovi veru do spevu nebolo. Rybka ho poľutoval, prečo vraj chodí bosý a prečo si krpce nekúpi. A za čo? Odvrkol Šupka. Dnes je v starej ľubovni trh. Bez si kúpiť krpce, tu máš peniaze. Ale veď sú to šupiny. Tisíc rakov, vari mi neveríš? Budem tam aj ja, keď uvidíš môj klobúčik, priprav sa. Ak bude chvostík vpredu, ešte sa hnevám, že si mi neveril. Ak bude na boku, rýchlo kupuj. No keď ho bude mať vzadu, rýchlo z trhu utekaj. Ešte stále mi neveríš? Čo by som ti neveril? Len som zvedavý, čo z toho bude. Tulák, ver sa. Bojíš sa, že ti očami odjem, ty skúpaň. Hladný bol, smedný bol. Už sa hneval aj na vodníka, keď tu zbadal jeho klobúčik. No chvostík bol vpredu. Ešte nemožno kupovať. Aj torbička je ešte prázdna. Šupka by bol rád, čo si kúpil, ale rybka sa naň ešte stále hneval. Pozrime sa. Chvostík na rybkovom klobúku trčí nabok a Šupkovi zrazu torbička oťažela. Teda poďme kupovať. Taký kupec v ľubovni na trhu ešte nebol. Všetci obchodníci ho obskakovali. Tisíc rakov jedna sliepka, nech je aj deťom veselo. Aj tebe dám zarobiť, skupaň. Šupka nakúpil
A potom bral rýchlo nohy na plecia, lebo chvostík na rybkovom klobúčiku už trčal vzadu. A to znamená, bežme odtiaľto čím skôr. Lebo zlatky na váhach sa zmenili na rybacie šupiny. A to teda bolo. Obdaroval žubrienku, rybienku i vlnku, aj vodničku rakanu a samozrejme ani na rybku nezabudol.